U Ruským kirestúre štvártok 26. marca dezinfikovaný dom za školároch a týž po druhý raz okončená i dezinfikácia u s pomocou traktora i ohňovasnoho kamiona. Ja chvária u javným komunálnym podpriemstve Ruskomu plánu, že by šeholem dva raz do týždňa okončovala dezinfekcia na taký spôsob, ale to nie jediná robota, ktorú toto podpriemstvo okončuje. Od o, prinošenia vanenej situácie Ruskom robí inčak, blagajna robi od 8 do 12 za placenje rahunkov, za usluhi. E, Tiž tak, mi robime dezinfekciju, ka dezinfekciju každi dzenj. E, nadalje nastavljamo isporuku usluvi, u, o vodi, vodosnovdevanje i e, vidnošenja šmeca, to še nastavlja dodat njoho. E, Zavrenjene, odnosno, nje možeme na popis vodi, takože apelujem na hraždano, že bi javljali svojo stane na vodomeru, na vodomer hodinky na 7.05.30, to broj od blagajne Ruskoma i da svoje stanje. Ti tak pijac, ti štak zabranjeni, evo to bude teraz druga sobota, takže do danjoho pijac u krestoru ne bude Keď slovo o chovaňoch môže najbližšia rodzina, a to môžu buď i starší od 70 rokov, keď majú došlebodzenie, a za vymohu šetíž môž javiť do Ruskomu.